Ahojte u ďalšieho videa, takže veľa ste sa ma pýtali, aký mám názor na ChatGPT. Tak, môj názor je akože taký, že keď chcete nejakú vec do školy, ako napríklad ťahák, tak nie je to až také dobré. Keď ste si všimli, tak vždy, keď mu niečo napíšete, tak on z vašej otázky vyhrnie tú odpoveď. Tu vám dám dole do popisku jednu youtuberku, ktorá to presne ukázala na videu, že ona proste sa ho spýtala tú jednu otázku danú, čo sa týka na školy, že ťahák, a úplne ona sa ho spýtala a z tej otázky to normálne vyformoval do tej odpovede. Takže čo sa týka takých, že ťahákov do školy, tak to by som až tak nepoužívala, pretože aj učiteľky to zistia a akože keď to viete upraviť nejaké vety, tak akože dobre, ale do školy by som to ako ťahák nikdy nerobil. ChatGPT má byť na to dobré, takže ChatGPT sa používa na to, aby vám pomohlo pri nejakej danej otázke a nie ako ťahák. Veľa tých, ktorí používajú ChatGPT, to nepochopili, ako sa to má využívať. ChatGPT je na nejakú len danú otázku, ako je napríklad, aké je hlavné mesto Slovenska. Alebo napríklad, ja neviem, koľko je 3 plus 3. Je to úplne jednoduchý príklad, ale je to ako ten príklad k tomu, aké otázky tomu dávame. A nie žiadne ťaháky a nie ešte, aby som si to nosila do školy. Takže už to konečne pochopte a stále, keď niekto dáva nejaké vyjadrenia na Facebook alebo niečo, tak proste už ľudia píšu, že aha, tak ChatGPT veľmi dobre pomohol. To akože už ani človek nemôže nič dať na ten Pinterest, sociálne siete, pretože už ho ohejtujú, že sme si to zobrali z ChatGPT. Nie každý je až taký hlúpy, aby musel používať na takéto výrazy ChatGPT. Nehovorím, každý použije niekedy v živote ChatGPT, ale nie na všetko, takže ľudia, uvedomte sa. A toto video nie je žiadny hejt na vaše komentáre, vy ste hejteri, nič zlom. Takže len som chcela proste také vyjadrenie, pretože už si to všímam dlhšiu dobu, že tí, ktorí dajú nejaký status, že napríklad také poďakovanie, alebo ja neviem, len všetko najlepšie k narodinám a trošku dlhšie, tak už tam píšu komentáre, že už im pomohol ChatGPT a že tá umelá inteligencia a tak ďalej. Takže už s tým prestaňte, možno použiť, možno nie, ale nie je to vaša vec, pretože stále môžete toho človeka uraziť. To si zapamätajte. Takže ahojte a toto vyjadrenie neberte ako hejt, ako som vravela. Takže čaute.